Tak právě se nacházíme na hejlovské kombinaci 2016 na místě číslo 10 u týmu Jetfish SK u Petra Šimoniče a Pepy Variana. Zdar chlapi. Čau, Rastě. Čau, čau. Tak co jste si připravili za taktiku pro tento závod? Taktika, tak tento závod je jasne kombinácia, že sa aj nahadzuje a polka sa zaváža, možno k tomu zavážaniu ani nepríde, keď nám začnú chodiť ryby po náhodoch, tak aby sme si to nerušili, tak ostaneme pri tom nahadzovaní. Skúšame rôzne kombinácie, rôzne priemery, rôzne možnosti, uvidíme, od čoho sa odrazí prvá ryba a podľa toho pôjdeme ďalej. Jaký montáže jste zvolili pro nahazování? Ja mám na jednom prúte mám z Mystiku Black Mystic, na druhom mám Fluorocarbon Foxov Illusion, malé háčiky, no a uvidíme, čo bude fungovať. Ja mám obe, Black Mystic kvôli nahadzovaniu dlhému, tam sa to nemotá. A skúsim ešte kraftku na zjemnenie trošku. Přidáváte k tým montážím ešte PVA? Ja som nedával teraz, som dostrelal len z Cobrou Boilies, takže uvidíme ďalej, či nejaké peletky, čo sú povolené, tak hovorím, uvidíme od tých záberov, že či sa to rozbehne takto, alebo bude treba dať inú taktiku. Jako závodní dvojice vás tady vidím poprvé. Jak ste sa dali dohromady? No, dohodli sme sa, však s Jožkom sme každý deň v kontakte a mal tu na objednaný termín, tak sme sa dohodli, jednoducho sme tu. Jedete ešte niekam na závody? Chceme ísť na Širavu na Zemplínského kapra o 2 týždne, čo bude. Super. Chceme to skúsiť. Jaký pruty ste zvolili pro tento závod, když se tady nahazuje? Ja mám Horizony 360, 2,75 libry, mám univerzálne prúty, aj na lož člna, aj na nahadzovanie, aj na ďaleké závažky, takže žiadny špeciál, nemáme nejaké extrémne vzdialenosti, kde by sme potrebovali dohodiť, tak úplne to stačí. Dobrý, já vám budu držet palce, je to první den, zatím nikdo ještě nemá rybu a uvidíme, ještě se uvidíme. Jo, dík. Zdar. Čau. Čaute. Čau.